Existuje množstvo záhad, ktoré ľudia nikdy nevyriešili. Preto vás vítam u dnešného videa. Top 5 záhad, part 1. 5. miesto, Bermudský trojuholník. Bermudský trojuholník je oblasť v Atlantickom oceáne medzi Bermudami, Portorikom a Floridou, v ktorej pre dodnes neobjasnené príčiny dochádza k leteckým a lodným nešťastiam, k záhadným zmiznutiam lodí či lietadiel. Existujú rôzne teórie o vysvetlení tejto záhady. Jedná sa ale o veľmi známu a starú záhadu, takže si zaslúži 5. miesto. Štvrté miesto, Robin Hood. Príbehy o legendárnom pánovi anglických lesov pozná zrejme každý. Ale kto bol skutočný Robin Hood? Túto otázku stále riešia historici. Bol to utečenec z Yorkshireu menom Robert Hood? Zisťovanie, kto bol skutočný Robin Hood, je problematické, lebo časom sa toto meno stalo symbolom pre štvanca. Tretie miesto, Gévaudenská beštia. V roku 1764 v oblasti Gévaudan v južnom Francúzsku začal neznámy útočník napadať a zabíjať ľudí. Obete, ktoré útok prežili, hovorili o obrovskom zvierati, podobnom vlkovi, ktorý mal zuby ako šable a nepodobal sa ničomu, čo kedy videli. Vraj išlo o trest Boží. Kráľ Ľudovít XV sľúbil nálezcovi vysokú odmenu. Druhé miesto, smrť Hitlera. Dejiny hovoria, že v roku 1945 Hitler spáchal samovraždu v berlínskom bunkri, keď si uvedomil, že Nemecko prehralo druhú svetovú vojnu. Na veľké prekvapenie jedna autorka vo svojej knihe tvrdí, že Adolf Hitler v skutočnosti unikol zo svojho úkrytu a zomrel v roku 1984 v malom mestečku blízko brazílskej hranice s Bolíviou. Vraj sa dožil 95 rokov. Prvé miesto, Filadelfský experiment. Filadelfský experiment bol pokus amerického vojnového námorníctva, ktorý sa uskutočnil v roku 1943 na Filadelfskej základni v americkej Pensylvánii pod vedením mladého vedca. Cieľom tohto experimentu bolo dosiahnuť neviditeľnosť vojnových plavidiel ako formu ideálneho maskovania v bojoch druhej svetovej vojny. Experiment mal byť založený na Einsteinovej teórii jednotného pola. Problém bol však v tom, že Einstein túto teóriu nikdy nepredložil, napriek tomu, že po nej celý život pátral. Snad sa vám toto video páčilo, ak áno, zanechajte like alebo dobrý komentár, odber ma tiež poteší a uvidíme sa u ďalšieho videa.